Môžeš. Trojtakt na mieste. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, raz, dva. Dobre, poďme do skippingu. Nie. Začni si pekne kľudne, hej. Z nízkeho do stredného do vysokého. Keď si istá na mieste, až potom sa pohybujeme ďalej. Poď. Tak mám začať od znova? Nie, už len ten skipping. Z nízkeho do stredného do vysokého. Nie. Na mieste do nízka. Dobre, okay. Z toho pôjdeš. Poď, máš čas, poď. Ja ti budem vraviť. Nízky, poď. Nízky, stredný, na mieste stále, na mieste vysoký. Pomaly do pohybu. Zrýchluj. Výborne. A drž to. A zrýchluješ. Paráda. Prvé 2 razy sme sa učili a skúšali drill z vysokých kolien alebo z vysokého skippingu postupne zrýchlovať a tretia rovinka mala byť prirodzená s integrovaním toho pocitu tých vysokých kolien. Takže už sme po silovom tréningu a už iba aplikujeme kondičný záver, čiže 5-krát tá rovinka a jedna celá až hore. Cieľom bolo integrovať ten skipping do lepšej techniky rýchleho behu. Dobre, výborne. Otázka je, Deniska, či si už tak pekne behala, alebo dačo sa aj teraz? Si upravila? Upravila som niečo? Ja neviem, upravila si či nie? Ja neviem. Zdá sa, že je to lepšie? Pekne beháš, dobre, super. Deniska sa venuje kaďakým prekážkovým behom a takým trailovým. Aktuálne začína trénovať aj na triatlon. Takže vlastne takýchto 5 roviniek jej by malo dať hlavne to, že tým, že také rýchle behy nebeháva, také intervaly, tak sa snažíme vlastne doplniť tie tréningy o takúto formu. Po dvoch, poď. Ťahaj. No a keďže v trailových behoch sa vyskytujú aj kopce a tak ďalej, tak vlastne takýmto behom sa snažíme vytvárať nejakú kapacitu, kedy vo vyššej intenzite musí zvládnuť tento úsek. Neviem, koľko to je presne, môže to byť nejakých dokopy 100, možno trošku menej. Ale časovo, ak to vychádza na tých 30 sekúnd, tak je to taká pomyselná 200, takže taký proste intenzívnejší, rýchlejší beh do kopca. Finish. Deniska, takže čaká ťa Wolvoran. Čo ťa ešte čaká? Oravamen. Počkaj, prečo to iba mňa zameriava? Teba tam chcem. Ironman, či čo? Oravamen. To sa skladá z čoho všetkého? Triatlon. A dĺžka je štandardná? Čiže kilometr plávanie, 26 bike, 8 sa beží. Okay. A Wolvoran, to je koľko? 4 etapy, zhruba od 11 km mám priemerne. Vybrala som si úseky s celkovou dĺžkou asi 46 km bude mať. Prevýšením 750 metrov, ako stúpanie, klesanie si nepamätám. Nejaké také mierne. Dobre, takže ak to sledujú takí atletickí tréneri, tak
Budeme radi, keď možno nejakú svoju trošku pridáte Určite, utrhnuté vagóny, do toho tréningu. Toto je hlavne silový tréning s troškou bežeckej techniky. Takže žiadny atletický, ani kondičná príprava na triatlony, ale taká prevencia, aby si lepšie zvládala tie nároky behu. Takže tak. Okay. Pomaličky.